Máme tu pre vás na predaj štvorpodlažnú administratívnu budovu s úžitkovou plochou dokopy takmer 500 m2. Priestory ponúkajú rôzne možnosti využitia, ako zdravotnícke zariadenie, vzdelávacie inštitúcie, fitness centrum. Výborná lokalita, dostupnosť autom z viacerých smerov, jednoduchý prístup hromadnou dopravou, vlastné parkovanie, záhrada plná zelene. Na každom nadzemnom podlaží nájdeme zariadené open space kancelárie a 1 až 2 uzavreté miestnosti, kuchynku a sociálne zariadenie. Na 3. poschodí je balkón s výhľadom na široké okolie. Pre viac informácií ma neváhajte kontaktovať.